Žiaci strednej zdravotníckej školy získali nové zázemie pre praktickú výučbu. V školskej lekárni si vyskúšajú prácu s receptom, lekárenským systémom aj so zdravotníckymi pomôckami. Ale aj komunikáciu, etické princípy, takisto profesné a výkonové štandardy, ktoré musia spĺňať farmaceutickí laboranti ako profil absolventa nášho vzdelávania na našej strednej zdravotníckej škole. Keďže žiaci z odboru farmaceutický laborant majú odbornú lekárenskú prax až od 3. ročníka, tak veľkým prínosom je pre školu, že žiaci 1. a 2. ročníka si môžu vlastne simulovať niektoré lekárenské činnosti. Skúsenosť s praxou oceňujú aj samotní žiaci. Sme veľmi radi, že na škole vznikla školská lekáreň, kde si priblížime reálnu prax v lekárni, komunikáciu s pacientom a nepochybne si spestríme vyučovanie. A zároveň sa naučíme pracovať s lekárenským programom NRSIS, keďže mnoho z nás študentov ešte nemá skúsenosti s daným programom. Lekárenský informačný systém slúži na overenie údajov, kde farmaceutickí laboranti nájdú všetky potrebné informácie o liečivách. Vie si tam vyhľadať informácie o dávkovaní, o zložení, o pomocných látkach, pretože niektorí pacienti sa pýtajú, či liek obsahuje laktózu, neobsahuje, keď majú intoleranciu. Takže napríklad veľmi predávaným liekom je Paralen. Takže si dá Paralen, vyberie si liek, ktorý vydáva, pretože existuje aj vo forme detské tablety, čapiky, tablety pre dospelých. A tu máme základnými ikonkami, ktorými sa môže riadiť bez toho, aby si rozklikával podrobnejšie informácie. Je informácia, že nepiť alkohol, to sú piktogramy, že sa užíva pred jedlom, že sa užíva s jedlom, že sa má liek zapiť a od koľko rokov a kýl je určený. Systém ponúka aj detailné údaje od príbalovej informácie až po presné dávkovanie. Presne máme rozpísané s akou hmotnosťou, koľko môžu užiť maximálne, koľko môžu deti, ale je to aj rozpísaný spôsob použitia. Na Slovensku už fungujú 4 školské lekárne Benu. Veríme, že takto získané praktické skúsenosti budú študentov motivovať aj k ďalšiemu štúdiu, vysokoškolskému štúdiu na fakulte farmácie, pretože zdravotnícky personál a zdravotnícky pracovníci sú veľmi dôležitou súčasťou poskytovania primárnej zdravotnej starostlivosti a farmaceutický laborant taktiež zohráva veľmi dôležitú úlohu. Školská lekáreň nevznikla náhodou. Vo vytvoreniu školskej lekárne nás motivovala dlhodobá spolupráca s lekárňami siete Benu, kde naozaj tá spolupráca je úspešná, kvalitná. Pre žiakov strednej zdravotníckej školy v Nitre tak vzniklo miesto, kde môžu rásť a pripraviť sa na svoje budúce povolanie.